Obec Šišov si pripomenula v tomto roku 900. výročie prvej písomnej zmienky. Šišov, prvýkrát písomne doložený v roku 1113, patrí nepochybne k najstarším obciam regiónu Stredného Ponitria. Program osláv sa začal slávnostnou svetou omšou v rímskokatolíckom kostole. Schádzame sa dnes na mimoriadny slávnostný deň, keď oslavujeme 900. výročie prvej písomnej zmienky na našej obci Šišov. Pri tejto slávnostnej príležitosti sa schádzame aj v chráme, aby sme na tom mieste mohli ďakovať za to všetko, čo nám dáva, za to spoločenstvo obce, za našich rodičov, starých rodičov, ktorí nás priviedli na svet v tejto obci. Ďakujeme Bohu za to, že môžeme tu spolu žiť a užívať všetky dobrá, ktoré nám dáva. Kde sa o Šišove píše? Prvýkrát sa o obci Šišov píše v Zoborskej listine. Zoborské listiny sú dva zachované listinné originály z územia Slovenska. Vznikli v rokoch 1111 a 1113 z poverenia kráľa Kolomana v benediktínskom kláštore pri Nitre. Príjmi od nás túto obetu svätej omše ako milú obetu chvály za tvoje dobrodenia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dobrotivý Bože, Ty obnovuješ naše sily nebeských pokrmov a ústavične nám prejavuješ svoju priazeň. Prosíme ťa, opatruj našu obec s otcovskou starostlivosťou. Príjmite slávnostné požehnanie vy, takisto vneste do požehnania aj vašich domov, tí, ktorí sú chorí alebo sú nevládni, pozdravte ich, odozdajte toto požehnanie, aby ich sprevádzalo aj v ďalších dňoch a rokoch ich života. Pán s vami, nech všemohúci Boh odvráti od vás každé zlo a zahnie vás svojim požehnaním. Amen. Nech vzbudí vo vašich srdciach túžbu po Božom slove a pripraví vás pre večnú radosť. Amen. Nech vás poučí, čo je správne a dobré. Nech vás pozbudí kráčať cestou svojich prikázaní, aby ste dosiahli spoločenstvo so svätými v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite pre Božom. Bohu vďaka. Popoludní sa domáci rodáci a pozvaní hostia stretli v prírodnom areáli futbalového ihriska. Na úvod slávnostného programu venovanému občanom Šišova sa po otvorení oslav prihovoril starosta obce Jaroslav Sitár. Hoď budeš pomaly všetko v žití strácať, no k lúkam šišovským sa vždy budeš rád vracať. Tam, kde si zostali čriepky detských snov, treba ich pomaličky pozliepať a zaobliecť do slov. Vítam vás ešte raz v mene našej obce na tomto slávnostnom stretnutí, ktorým si pripomíname 900. výročie prvej písomnej zmienky o našej obci v listine Zoborského kláštora v Nitre. Šišov, prvýkrát písomne doložený v roku 1113, patrí nepochybne k najstarším obciam regiónu Stredného Ponitria. Keď som si dnes zastal pod vežou kostola a rozhliadol som sa do tohto krásneho kraja údolia pod Povazským Minovcom, tak mi opäť zajasalo moje srdce. Zmesou najznámejších a najčastejšie spievaných slovenských ľudových piesní pobavila návštevníkov Heligón partia z Bánoviec nad Bebravou.
Piesne krásne nám dobre známe, heligonkári. Obľúbená mládežnícka hudobná skupina Walain sa predstavila repertoárom najznámejších moderných a ľudových piesní. Na záver programu sa postaral o dobrú zábavu aj známy ľudový rozprávač strýco Izidor. Som dobica, času mám a keď prídeš, tak ti dám. Nepovedala čo, značka s Božou pomocou začníme. Takže s Božou pomocou začníme aj tu u vás v Šišove. Tie najmenšie ratolesti sa do sítosti vyšantili na detskom kolotoči. Predpokladám, že deti nemajú názov nejakého súboru, ale keby ste nám aspoň trošku priblížila, že vlastne kde chodia do školy. Tieto deti chodia do základnej školy Šišov a všetky deti navštevujú krúžok, dramatický krúžok, ktorý vlastne ja vediem. Založila som ho už pred 3 rokmi na tejto škole, základnej školy Šišov. Vo večerných hodinách pokračoval program osláv ľudovou veselicou s hudobnou skupinou Amadeo.